najlepšie momenty a rage zo streamov. Oh my god. A prvá správa. Čo je to za trápneho kokota? OK, počkaj. Veľmi dobrý zostrih, viac jeho rageov a výkrikov chceme, good job. Vôbec ne, Zajko, vôbec ne. Ten je taký trápny, OK, Codeine. S tou cigárkou vyzeráš tak fakt po piči. Kokot na N2, pozdravuje Norm, hej, Jakubko, Matuška, OK. Norm, aspoň viem, ako sa voláš, ty vandráčik. Prosím, pekne. Fakt, bomba, Jakub. Čo ti jebe? Jaké veci vedia ľudia vymysleť, že Donáta teraz neobhajujem. Teraz poprvýkrát som ho videl a príde mi ešte viac ako zaostala verzia Goga. Ale Grinder je piči úplne. Stačilo by si pozrieť jeho staré záznamy a uvidel by si, ako sa ten svetovaný kokot pretvaruje. Tebe jebe ľudia, čo píšu? Čo ti jebe, strašné veci píšu. A ďalšie bomby. Stále môžeš ísť pozerať záhoráckého kokota alebo nechuťackú fetku, kým má rest dovolenku. Schválne, či to označeniam vieš priradiť mená. Tebe jebe, jaký je cancer, až sa mi na tom YouTube, až sa mi spotili ruky. Tieto falošné reakcie sú strašne iritujúce pre mňa. Nevravím, že pre každého. Pre istotu na konci napíše môj názor. O, teraz keď je to tvoj názor, tak už to je akceptovateľné. Je Donato čistokrvný Slovák? Asi ak tvoja mama není kurva. Človek, ktorý má meno XD Papko. S nejakým mŕtvým stálym menom. Že aký není je trapný on, to by som si chcel pozrieť. To, ten zostrih musí byť cringy jak delo, ale kámo, nepoznáš ma, vôbec nevieš, čo som. Ja, že to číta svoj chat? Ne, nečítal som svoj chat. Čítal som nejaké komenty na YouTube. Ale je to super, lebo to berem, to cením. Dobrý hejtík není nikdy zlý. Jaký veci máme kognúť na to? Nič, to tak tam je to video, že tam sú tie komenty. Vieš, čavo proste chytí môj stream, vyreže z neho úplne to najviac a nemôžeš si podľa toho spraviť nejaký názor, chápeš? Ja kúkam na tie staré highlighty, jak tam hádi s tým monitorem do náku. Čo? Ja to nemôžem pozerať. Musíš sa podívať. Ja to nemôžem. To je cringe, to sa i nedivím, že to psali pod tým. Na ktorej sekunde? Dej si minútu 10. Ja si kokos, tak. Minúta 10? Jo. Hneď! Chytím celý tento stôl a ja ho prevrátim. Tam je to, ak si převrhnul stôl a pak ešte potom. Ja ho celý prevrátim, to co je skatem, instant cringe. Jenom jak to zahar, jenom ten fuj face. Oh bože môj, tieto videá, čaká, to není zde... Ne! To je pitol, nové rozdvo. Ty kokos. O môj Bože. Ale to nemôžeš, vieš, ty nemôžeš proste prísť na internet, pozrieť si toto video a prísť sem a očakávať, že ja som takýto. To... No, ale tak, ale kamo, to práve, tí lidi si z toho řeknú práve, to... Oni si vôbec nevšimnú toho slova highlighty. Víš co, nevšimnú si záznam, to sami, jak bol ten hate na Fettyho, jo, proste, když on nedial tú show, víš co, tak po tých streamech dával ty chili a tam je úplne ako v pohode, víš co. Kámo, toto keď si niekto pozrie, akože teraz toto tu, ticho teraz. Sokis je úplne piči, kálani. Napíšte prosím vás pekne do chatu, že Sokis je piči. Ešte, ak sa pridáš ešte. To je Razer, páni, to je v poriadku. Chcel som to opraviť. 20, toto napríklad, hej, tento odshot tuto. Máš tu koľko? Koľko tu je hodín? Ja streamujem 20 hodín aj 12 minút a potom si dávam CS-ko. To je H1Z1. H1Z1 ma chytí, strčí ma do koša. To není okej, Peťa. To je cringe, smaky, to nečo tam 20 toho, jak nečo pochať do stolu.
Kámo, to není OK. To není OK. Prečo, prečo? Všechno rozjebe. Srčí ma do koša. Nemôžeš to pochopiť, keď nemáš Oculus. Toto nemôžeš pochopiť. Ale jedu v sousedka, no, jak to je, ty GTAčka tam byly jenom. Mamke, čo to je za človeka? Potom rozprával o tom, aký mám zlý AM. Potom som mu povedal, že brácho, ja mám zlým AM? Však si mŕtvý. Potom som mu povedal, že starky, chod si kúknúť môj stream, že ja streamujem, ne? Môžeš vidieť, že ako som ťa zabil. A čavo mi povie na to, že áno, jasné, koľko máš followerov? Ja, že 15 000. 15 000. Je ti to jasné? Toto som mnou robí. Ja neviem. Vy ste kokoti? Ani jeden z vás nemá právo súdiť Donata. Náhodou je super streamer. Najprv si pozri celý jeho stream. Potom niečo píš. A ja viem, simple gamer, ja viem, ale takým štýlom to nefunguje.